Usmieraj sa, Ďuro. Stačí, nie? No čo, nehaj. Že tu sú chyby, hej? A tak to bude asi každý. Môžeme. Krásne. Teraz urobte zo 3 také, že sa nevyťahnete až hore. To sa nedá, on to nevie proste. Tak. A nohy aj rozpojne, alebo dačo také, nie? Teraz sa bude pomáhať. To rýchlejšie. Teraz dajte, že nevystrete tie kolena. Dobre, nejaké dajte tak, že nepôjdete nad hlavu. Dobre.